Priznajte sa, koľkokrát tento týždeň ste mali chuť trestnúť laptop o stôl a kúpiť si jednosmernú letenku na najbližší opustený ostrov? Veľa ľudí sa naháňa v tomto korporátnom kolotoči, čakajúc na víkend a najbližšie povýšenie. Nemáme na nič čas. Pracoval som v konzultingu a chvíľami som si naozaj pripadal ako hlavná postava Fight Clubu. Chodil na zbytočné meetingy, od rána do večera sa točil v stereotype bez zmyslu života, plakal na toaletách. Na zaplnenie toho prázdna vnútri som nakupoval veci, ktoré som nepotreboval, na ohúrenie ľudí, ktorých som nezaujímal. Teraz ako spisovateľ to robiť nemusím. Nemám za čo. Takto si plánujeme exotické dovolenky, aby sme si aspoň na 2 týždne oddychli od existencie, ktorá nás v skutočnosti nenaplňa a občas sa v nej dokonca cítime uväznení. Ja som spisovateľ, nie self-help guru, ale táto myšlienka je naozaj dôležitá. Občas pomáha zastaviť sa a prehodnotiť, kam smerujeme a čo od života očakávame. Tento týždeň začína prvou 10-minútovou epizódou môj nový príbeh o korporátnom vyhorencovi a jeho pláne pomstiť sa manažérke. Zdarma si ho môžeš prečítať na linku v mojom profile.